Dovoljno je da nam niekto poslúži, ale aj my poslúžme druhým. My potrebujeme jeden druhého. Pomáhajme si jeden druhému. Nie žistne. Nie len vypočítavo. Za peniaze alebo inú vec. A keď to úžasné, tu nás Veronika učí láske. Láska má rôzne podoby. Rôzne prejavy sú lásky. Ale láska je aj to, že okolo mňa neprejde niekto, ktorému by som na ulici môjho mestečka niekoho neprejavil úctu, vďačnosť, srdečnosť a podobne. Pozrite sa, opakom Veroniky je kto? Pilát. Pilát, miestodržiteľ v Palestíne, zástupca rímskeho cisára. Už je iný ako ten Šimon, Alexandrov a Rufov otec, ale je pohán tiež. Ale aj u toho pohana vidíme, čo si pekne. On sa pýta Ježiša, čo je to pravda? Koľko ľudí je okolo nás, koľkokrát sme to aj my, že sa nepýtame, žijeme bezducho, povrchne, nepýtame sa, prečo žijem? Aký je môj cieľ života? Čo chcem tu na tomto svete? Lebo potom, keď človek nepremýšľa, stane sa aj to, že si človek berie život ako Judáš. Nedal si ho a on ho berie. Nenarodený a snáď i starý a chorý. Ale berie ho aj sebe. Nech nás Boh chráni, aby sme neupadli do toho hriechu, že človek berie život. Hľa človek, povedal Pilát a ukázal na Ježiša. Ba chcel mu dokonca dať slobodu Ježišovi, ale zástup kričí, volá, nie život, smrť. A Ježiš je odsúdený na smrť a Barnabáš, ktorý sa dopustí vraždy, je omilostený. Koľkokrát je to aj u nás v politike, v hospodárstve a my sme takí krátkozrakí, takí sme povrchní, že my ukrižujeme Ježiša, ako dať Pilát ukrižovať Ježiša. Ale Pilát aspoň čo to naznačil, keď mu vyčítali na Golgote ten nápis Ježiš Nazarecký, židovský král, že to nemal napísať a pribiť na kríž, on povedal, čo som napísal, napísal som. A my si dnes rozprávali, koľko sa za Krista hambia, Krista boja, vyzna, s Kristom nechcú byť priateľ. Áno, Pilát nebol priateľ, ale snažil sa byť ako pohán voči Kristovi, ľudský, umiel si ruky. Ale tá krv zostala na jeho rukách. My povieme, Pilát sa dostal do kréda cirkvi len tak. Už k Pilátovi, keď popozeráme okolo Ježiša, vidíme iné postavy. Je to Herodes, Aniáš a Kajfáš. Nie sú to pohania, sú to Židia. A predstavme si, oni sú horší ako Pilát. Vlastní vlastného Židia, Žida posílajú na smrť. My nepovieme,
že za Kristovu smrť sú vinní Židia. Veď Židov sme nazvali, že to sú naši starší bratia vo viere. Áno, my nemôžeme odsúdiť Židov pre Krista. Ale treba si uvedomiť, že Anáš, Kajfáš a Herodes boli tí, ktorých Ježíš spojil, zjednotil. Treba si uvedomiť, že Ježíš miluje všetkých ľudí. A často sa stáva, že Kristovi nepriatelia si ani neuvedomujú, že Kristus ich miluje. A koľko nepriateľov Krista sa spája proti Kristovi. A Kristus ich miluje. Treba si nám občas položiť otázku, o čo a prečo je katolická morálka. Prečo je desatoro? A prečo ďalšie slova o katolíckej morálke? Snáď tomu Kajfášovi, Anášovi a Herodesovi možno pripojiť myšlienku na židovskú veradu, synedrín, tých 72, ktorí riadili v tej dobe Izrael. Oni mysleli, že riadia, ale vlastne oni boli len hračka. Boli len hračkou v ruke niekoho. Veď my vieme, že Herodes, bolo to neskôr, dal pozabíjať všetku židovskú veradu, synedrium. Že keď budú plakať ich pozostali za ich životmi, že budú plakať, Herodes myslel si aj za ní. A tí sú nerozumní. Koľkokrát aj my mnohým veciam nerozumieme a lámeme palicu nad niekým niečím. Odsúdime, posúdime, zoberieme čest, dobré meno človeka a my aj nevieme, čo, prečo. Robia to aj iní. 72 ja obrázne povedané. A keď je potrebné pre nás si uvedomiť aj toto odpoludne, nikoho nesúď, aby si nebol súdený. Nikoho neodsudzuj, aby si nebol odsúdený ty. Ježíš, aj keď zomiera, zomiera, lebo on chce, lebo on nás miluje. A práve preto si máme uvedomiť, nelám palicu nad inými. Veď tu ešte niekto viac, väčší, aj keď mnohé veci dopúšťa, ale neopúšťa. Kristus kríža, môžeme smelo povedať, vidí všetko a vie o nás všetkých všetko. Treba si pripomenúť túto myšlienku aj práve preto, že okolo Ježíša, toho kríža, bol zvedený zástup. Aj my sme niekedy zvedení. Mnohí nás zavádzajú. Mnohí nás klamú. Už som tu spomínal prednáške mass media. A pýtal som sa vás, je aspoň 20% večerných správach niečo pozitívne, niečo kladné? Jedna babička rozprávala na jednu osobu špatné veci. A pýtal sa jej, babka moja, a prečo myslíte, že ten človek je taký špatný? A ona hovorí, veď to bolo v správach. A pýtam sa aj, babka, vy veríte všetko, čo je v správach? Predstavte si, že by som na niekoho z vás povedal, teraz sa neurazte, že pomáš také drsné slova, ty si hlupák, alebo ty si kurva. Ja to potom odvolám, 10 krát to odvolám
ale toho člověka můžeme očistit. A my co robíme? Pustíme z úst polopravdy, výmysly a dokážeme zobrat čest, pošliapat dobré jméno. A vlastně nevíme, prečo. Zobrat dobré jméno kamarádovi, manželke, bratovi, sestre. Veď naskakuje nám hrošia kuža, čo ten člověk cítí, ako sa cítí, ako musí plakať pri besennej noci. Ale to je ten zvedený zástup, ktorý najprv kričí na kvetnú nedeľu Hosana, ale o niekoľko dní na Veľký piatok volá smrť ukričujú. Týmto ľuďom ďalej môžeme pripojiť plačúce ženy. Niekto si vydýchne, plačúca žena. Nie, to boli plačky. To boli tie, ako to kedysi bývalo, ktoré za niečo, nejakú odmenu plakali nad odsúdenými a podobne. Ale pre tých ženách, ktoré sú trošku lepšie úvodzovka, ako ten zvedený zástup, Ježiš hovorí, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. A v modlitbe krížovej cesty sa zvykneme modliť. Učme sa od svojho majstra oplakávať svoje hriechy a hriechy svojich detí. Mama, otec, ďakujem, že plačete nad hriechami svojich detí. Nikdy nesúdim matku a otca nejako vyvrhela, čo iní nad nimi lámu palicou. Otec často nemôže za svojho syna a matka za svoju dcéru. Aj keď platí, aký otec, taký syn, aká matka, taká katka. Plačúce ženy sú pre nás veľké memento. Ale tam vedľa kríža stojí aj jeden muž, má také pekné meno, Cornelius, len tak sa spomína okrajovo. A my vieme, čo ten Cornelius povedal. To je ten, ktorý prebodol Kristovi bok. A vyšla z Kristovho boku krv a voda. A on hovoril, tento človek bol naozaj Boží syn. Bol naozaj Boží syn. Táto postava nás učí jednému. Už keď sme po svojom živote toľko urobili nerozumnosti, nečestnosti. A keď my už prišli k nejakému záveru svojich omylov, pádov, nebojme sa zmeniť svoj život. Cornelius vyznal, toto bol naozaj Boží syn. Ale aký je to nerozum, že my aj po životných skúsenostiach vieme svojich blížnych urážať Krista. Svoji najbližší. Koľko je bratov a sestier, že svojim najbližším, manžel, manželke, synovia, rodičom zraňujú srdce, rodičia krvácajú. Je čas dušičiek. Nenapadlo vás ešte ísť na cintorín a povedať Ježišovi, Ježišu, odpusť mojej mame, odpusť môjmu otcovi, že som im v živote toľko zranil, oklamal, podviedol. Áno, okolo Ježiša stojí nielen stotník, ale stojí aj iní
ktoré doprevádzali Ježiša. Už tam neboli ani dvanáctky, tí sa rozutekali. Bol tam len ja s matkou Ježišovou. A pohľad na kríž by nám mal povedať aj dnes popoludní. Preč s falošnou anonymitou? Stalo sa to medzi ľuďmi také populárne, anonymná. Anonymný. Lebo je všetko jasné. Všetko vie, o všetko vidí. A Boh nás miluje. A my sa dáme strhnúť masovej psychóze, davu. Otlieskame si vlastnú svať. Odhlasujeme si vlastnú záhubu. Ale ja nič. Ja muzikant. Všetko valíme na tých druhých. Treba si nám uvedomiť, že stojací zástup, to sme aj my. Preč s anonymitou? Treba povedať pravdu, treba sa ozvať, áno, aj to stojí niečo. Nastav chrbát, ťa budú byť. Budú po tebe pľúvať. Možno už do konca života. Ale či nepľúvali aj na Ježiša? Či ho nebili? Ale všetko času a Pán Boh na veci. Pretože Ježiš má prichystanú odmenu. A tú odmenu si na kríži môžeme všimnúť v podobe kajúceho lotra. Kajúci lotor. Spomeň si na mňa, keď budeš vo svojom kráľovstve. A keď je to úžasné, keď my si povieme Ježišu. A Ježiš mu povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Ešte dnes. Ježiš sa nepozeral na toho lotra, že to bol nejaký nezná Boh, vyvrhel, gauner. Buďme pri kríži Kristovom ako ženy, ktoré doprevádzajú Ježiša na poslednej ceste. Neskôr to vidíme, že Ježiš sa zjavuje po zmŕtvychvstaní ženám. Nič neznamenajúci. V tej spoločnosti žena nemala slovo. A Ježiš vyzdvihol vysokou ženu. Postavenie ženy. Žena už odtedy niečo znamená. Žena niečo je. Veď každá z vás, sestry, ste celý nebeského Otca. Ste matkami. Ste priateľkami Boží. A skôr ako povieme amen, všimnime si jedného ešte, Jozefa z Arimatie. To je ten, ktorý Krista zložil z kríža. Skúsme aj my zložiť Krista z kríža. Bol mu ponúknutý cudzí hrob Kristovi. A preto aj my zvíťazme nad sebou. Buďme hrdinami Krista. A ja vám všetkým na záver tejto prednášky chcem popriať. Každému jednému nájdeme si správne miesto vo svojom živote. Budeme sa čo nevidieť modliť korunku Božiemu milosrdenstvu. Každému jednému z vás prajem Božie milosrdenstvo. Sme aj my vedľa Kristovho kríža. Využíme toho, nedajme si to uniknúť a podobne. A keby nám niekto nezostal teraz, že sa ponáhľa, má problémy, že ide domov, ešte vám som v dispozícii o hodinu, o 3:45.
Teraz ja tu som tak nevyložím, len si chodte trošku uvoľniť sa, na vece napríklad a o tretej je korunka. Dávam požehnanie. Pán s vami, nech vás i vašich drahých, živých i zomrelých, žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.